No, takže zdravím vás, tu je zase Devil SK a prepáč, sme pri treťom parte, ale prepáčte mi za minulý part, ale padla mi hra a ja som padol na súkromnú hygienu. Som tam veľmi chcel užiť, som to potreboval, bo po druhom parte sa mi už veľmi chcelo, viete, ale zistil som, kde je ďalší tento záchodový papier, toaleťak, že vraj by mal byť tu na strome, že vraj samozrejme. Ľudia natárajú veľa vecí, ale je to tu? Neviem to, prepáčte, ale neviem to preložiť. Čo o očiach a že sa na teba že všetky oči sa na teba kúkajú a také. Ja pôjdem po cestičke, lebo Slenderman je veľký pán a on chodí po tráve a keby sa mu nechcel chodiť po cestičke ak kultúrne založený človek. Samozrejme on nemá ani oči, ani ksicht v podstate, takže on nevidí, kde je tráva, ale to je zaujímavé na tejto hre, že aj keď si z toho robíte srandu, je to celé na piču a bojíte sa, sú svetlé výnimky, napríklad moja mama, tá sa nebojí vôbec, tak kebyže to pustím, tak ona ešte zadrbe Slendermana do zemi, do písku a dokopie ho na zemi. Ale to je moja mama. Ja som z neho predposratý a toto hrám Slenderman a som v píči, jeden, že by som mu zdrhol. Zdrhol som mu. Kokot, buzerant. Už mi ani nejde o tie papiere. Do piče. Toto som dojebal. Že by sa mi začala za chvíľu zreniť zase obrazovka. Dávam jeden tip, čo som zistil až teraz. Keď vám začne zreniť obrazovka, ste v piči, lebo po vás ide Slenderman. Veľký pán. Keby neviete, ako vyzerá, tak je vysoký, jak jeden môj spolužák. Takže dosť. Nemá ksicht, ale aj tak je veľký krásavec, viete, taký sex symbol. Aj Paris Hilton zbalil a neviem koho všetko. Ale je nasraný, lebo mu nedala zapíchať, viete. Preto teraz naháňa čestných ľudí a snaží sa ich zabiť. Tie strany sú také zaujímavé. Pripomína mi to jeden les, v ktorom som bol. Ale nie, nepripomína. Do takéhoto lesu by som sa ani neodvážil ísť ani za dňa, ani na obed, keď je to najväčšie slnko cez leto. Proste netrúfol by som si. Začínam dýchčať a keby som nachňapaný pes, alebo čo. No, tu budeme mať druhý papierik. No kde si? Rýchlo, Slenderman ma chytí. Bojím sa ho. Že ma nasleduje, či čo zase. Áno, follows znamená nasleduje. Keď som to povedal ja, tak to je pravda. Dúfajme, Ježiš, toto je jak jedni moji susedia, všetko majú zabarikadované s plotom, jak keby nikdy nevideli človeka. A ja keby som im nechcel kúkať ich sexy, dceru v bazéne. Áno, majú sexy dceru a bazén. A si veľmi rada plavky. Ale není až taká moc sexy, takže nič. Už aj nemôžem šprintovať, ako vidíte, ako idem moc pomaly. Takú mi začne tu zrneť obrazovka, už to vidím. Dúfam, že mi nepadne hra. Keď mi padne, tak sa vám zase budem musieť ospravedlňovať. To sa mi fakt nechce. Akože nič zlom, nič proti vám, ale nechce sa mi ospravedlňovať. To mám po mojej mame. Tá sa neospravedlňuje nikdy za nič. Minule mi jednu pridrbala a tie sa mi za to neospravedlnila. Je to dosť drze. Ja viem, ja som jej syn a má mať ku mne úctu. Ale nemá. A ona stále hovorí, že aby som mal mať k nej. Ale nebudem si tu pre vás vylievať city. Radšej sa venujme tejto skvelej hre, ktorej by som dal bodov z 0 do 10, asi tak 0,5. A ne, je tu fasa grafika.
Hráte to v noci o jednej a zase Slenderman. Ježiš. Keď to hráte v noci o jednej, tak podľa tejto grafiky tipujem, že by to nedopadlo dobre. Ja to hrám cez deň. Sme sa s kamošom uliali, viete ako, tak sa nudíme. Ale ne, my sme predsa školopovinné deti. Ale aha, čo tu je? Tunelík. Tu som ešte nebol. Čo to je? Ach jaj. Ideme dovnútra, áno. Čo to tu bolo? Jaj, aha, super. Aj keď teraz som mal síce na pláne ísť síce tadiaľ, ale som sa rozhodol, že radšej nepôjdem. Môj rekord 3 papiere, asi to už neprekonám. To som veľmi smutný. Toto dýchčanie ma začína dosť unavovať, alebo že by som ho predsa len prekonal. Držte mi palce, nech to prekonám. Samozrejme nemôžem šprintovať, lebo mi to vôbec nejde. Shit. Čo to tu je? Dobre. Tam nechoďte, tam sú sprchy a znásilnia vás tam. Babi, upozorňujem. Že by tu nič nebolo? Aha. Čo je? Ach jaj. Čo to tu je? Kúkneme ho. A prekonal som to. Supíš. Mám 4 z 8. Ja som King of Pop. Ale ne, nechcem, aby ma Rytmus žaloval, lebo by ma obralo moje posledné centy, ktoré mám doma. Áno, som chudobný a čo máte proti tomu? Neodsudujte ma. Vidíte, aký som šikovný na Slendermana? A toto si potrebujem obdiv. No. Mohol by som ešte jeden nájsť. No, ale jeden rovno 4, však sme v polovičke, keď sa aj tak darí, tak nech to dám. Som dvakrát zdrhol Slendermanovi, nech mu zdrhnem aj tretí. Keď sú dvaja šťastní, nechýba im tretí. Ale pri môjom prípade by to malo byť, že keď sú 5 šťastní, keď to chápete, tak moje 4 papiere toaletné, always, viete, tampony. A ja? A nechcem, aby sa k nám priplietol Slenderman, lebo ja ho nelúbim. Už som k nemu stratil všetky city. Je moc špatný, viete. No, takže, teraz tu len tak blúdim, chodím kade tade. Bohužiaľ, neviem nájsť ani jednu dodávku, ani druhú, ani tretiu. Sice neviem, že či tam vôbec tretia je. Dúfam, že mi tu za chvíľu nezačne zase jebať v obrazovke a... Ale... vyhráme to. Teraz to vyhráme. Ale nevyhráme asi. To je škoda. Tu sú zase stromy. Toto mi robá na schvál. Kadiaľ mám ísť? Aha, vyjebaný tunel. Neviem, že či tam mám ísť. Asi nejdem. Bojím sa, viete. Zdrhám. Sama tráva. Už som to dojebal. Musím ísť po cestičke a teraz idem po tráve. No ja... Aha, cesta. Zase tráva. Aha. Tu som už bol. Ježiš, ja chodím stále dookola. Ježiš?
Oni sú tu až takí hygienickí. Oni tu majú veľmi radi sprechovanie, tuším, jak to vidím. Prepáčte mi, trochu som prechladol. Sopel mám v nose. Za chvíľu si asi dám prestávku. A nebude to tým, že chcem ísť na záchod. Tým to vôbec nebude. Ale teraz neviem, kadeľ mám ísť. Ježíš, zase som pri týchto kontajneroch. Poradte mi, išiel som už tadiaľto? Mne sa zdá, že áno. Ale dosť dlho ma nevie Slenderman nájsť, ani sa mu nečudujem. Nech si kúpi bioptrie plus 50-ky. Daj, keď neviem na čom budú, lebo nemá oči. Lebo je kripel. Mu ich vypichali. Viete, čím mu ich vypichali? Samozrejme myslím ihlou, keby Čiro náhodou to pozerajú nejaké deti do 10 rokov, ktoré nevedia, čo som tým myslel. Deti od 10 rokov, no ne, to už sú není deti, to sú už drsní puberťáci. Tí vedia, čo myslím. No. Stále chodím dookola. Už na to prestáva nudiť. Chcel som si zdať, ako som vám sľuboval, Prison, ale... Alebo samozrejme v preklade je to väzenie. Áno, presne. Trúfnem si na to. Ale bohužiaľ mi to nejde. A nie sú to výhovorky vôbec. Nebojím sa toho. A ne, vážne, nejde mi to. Ojoj. Shit. Tu nás za chvíľu chytí Slenderman a som v píči potom. Už som mu dlho unikal. Ojoj, nie. Nie. Prosím, len nech mi nezačne zrneť obrazovka. Nech mi nezačne zrneť obrazovka. Nie, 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 nie. Utečem mu. Áno, utečem mu. Uzerám, čo som mu dal? Čo som mu dal na mamu? Sa z toho nespamätá, bude mať nočné mory. Shit, nie! Ja sa jeho bojím už. Som mu zdrhol dosť brutálne a teraz je na mňa nasraný, vyťahne na mňa nožiak. Cigáni. Ale ne. Nič zlom proti vám, keď to Čiro náhodou pozeráte. Tak. Nie. Buzerant! Zasraný. Ach jaj. Neviem, že či to mám ísť zase. Ale tento part končím, lebo sa mi už stiahol Prison, takže sa vidíme pri ďalšom. Dúfajme, že mi to pôjde. Čaute.